Kto je tá neznáma? A prečo má moje meno na chrbte? Tetovania sú nové. Je to mapa. Povedzte, že viete, čo sa deje. Iba symboly na jej tele. Niekto s nami hrá hru. Môžu odhaliť zločiny a jej vlastnú minulosť. A toto je začiatok. Mŕtvý bod. V pondelok a štvrtok o 22.15 na Markíza Krimi.